Vítam vás pri ďalšom videu na kanále Labko cesty. V tomto videu si povieme niečo o najzákladnejšom povele, a to je privolanie na povel ku mne. Ja tento povel osobne riešim ako keby s 3 verziami, a to je prvé je privolanie na meno, druhé je na povel poď sem a tretie je samozrejme ku mne. Ak uvidíme, ako nám to pôjde, tak si to ukážeme pomaly. A teraz sa na rokom drží pri mne. A chcel som, aby sa v podstate nejak nezáväzne tam niečím zaoberal a ukázal, ako reaguje na povel. Teraz sa budeš chodiť? No. Tak, aj keď síce tak na celkom blízko, tak si vyskúšame privolanie na meno. Mali! Hej, na tento povel od neho nič nechcem, len príde ku mne, dám mu nejakú odmenu, že došiel, zo pár granulčekov, pes odchádza bez nejakého povelu voľno a podobne. Ďalší povel je poď sem. Tak, si ho zapnem. Prejdem s ním pár metrov. Skúsim dať občas nejaké povely. Hej. Stoj! Sadni! Ľahni! Super, šikula. Poď. Stoj. Voľno. No, tým pádom máme ďalšiu vec za sebou. Toto trénujeme zo pár krát. Ho stále zapnem, odopnem. Aj aby on nikdy nevedel, že kedy v podstate ho zapnem a odchádzame ešte sa niekam prejsť. Snažím sa to robiť hlavne vtedy, keď je pri hre, ale aby vedel, že má prísť aj od hry nejakej. A jedno, čo nikdy nerobím, povel ku mne, tak keď fakt to by musela byť nejaká krízová situácia, že ho dám ku mne a si ho pripnem na vodítko a odchádzame okamžite domov. Už si počul asi. Čakaj. Chcem, aby odišiel tak spontánne. No poď. No choď, voľno. No, teraz jak na rokom sa bude motať pri mne, to by mohlo stačiť. Ku mne! Na ten povel musí ostať pri mne, aj keď ho ešte niekedy treba opraviť. Až kým nedostane povel, voľno! A vtedy pes odchádza. No ale pre krátkosť času ho nebudem teraz držať 2-3 minútky zbytočne. Čož inokedy ho nechám na rokom sedieť, aj keď je pravda, že keď ho niečo vyrúsči, ešte sa zvykne pomrviť, otočiť do strany a tak. Ale u nás to beriem ako veľký úspech, keďže to nerobím ako profi tréner, tak nejako. V ďalšom videu si povieme niečo k ďalším povelom základným. Tak ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, budem rád za like, odber a zdieľanie. Majte sa pekne. Ahojte.